princeznička. Roberta Pardová. Roberta, poď, daj mi pusu. Čo sa stalo s oblečením? Ups, dala som ho mníškam karmelitánkam. Ako to, že si im ho dala? Je to Versace? Fajn, nech si ho oblečie on. Lebo ja idem von ako ja. Nerozumiem ti. Vieš, ja mám na sebe niečo iné. Čo iné? Čo? Roberta, pre lásku Božiu, zakry sa, otočte sa tam. Zakazujem ti, aby si takto išla von. Choď sa hneď obliecť. Počula, jasné? Zbláznila si sa? A nehovor so mnou povýšeneckým tónom. Čo? Máš na mňa iný meter ako na seba. Čo sú to za spôsoby, Roberta? Prestaň sa správať ako hlúpe dievča a choď sa okamžite obliecť. Mama, už sa obliekam ako chcem ja, jasné? Pozri, som tvoja mama a viem, čo je pre teba dobré, takže budeš poslúchať. To je nespravodlivé. Ty sa budeš fotiť takto a ja mám ísť von ako panna, čo práve vyšla zo škôlky? Pôjdeš von ako slušné dievča. Pekné, ale slušné. Choď sa obliecť, dobre? Idem von v slušnom spodnom prádle. Roberta, zlatko moje, prosím ťa, choď sa obliecť. Zlatko, nezlatko. Alebo idem takto, alebo neidem. Rozhodni sa.